Milé deti, vedeli ste, že viete prehrávať hudbu bez toho, aby ste použili elektrinu? Toto je gramofón His Master's Voice, ktorý pochádza teda z roku 1980. Je to replika starého gramofónu a jeho pôvod je v Indii. Takže pustíme. Takže, tuto máme motorček, ktorý poháňa platňu a v týchto kotúčoch sa nachádza struna, ktorá teda pri pohybe tej kluky sa natočí a tak vyšle ten pohyb sem až do platne.